Čaute, čaute. Dneska sme sa vyštverali na Oko Trails. Ideme si pojazdiť nejaké traily v okolí Žiliny. Takže dneska metličku vyskúšame na žilinských trailoch. Ideme si dať asi Norčolinger, Paragána a potom Mad Max a tú novú lineu. Takže ideme to okoštovať. Vidíme sa teda na žilinských trailoch. Čaute. Takže ideme metličku odskúšať na Oko Trails. Minule to bolo Malino Brdo. Teraz si dáme niečo lokálne. A trošku ľahšie poďme takto. Poďme. Môžeme? Tak ideme do trailu. Takže prvý trail. Norčolinger. Ach, skoro som ho minul, ale trošku mi tu odkole prátka. Takže metla tu ešte nebola na oku, na hradisku, tak ideme to trošku tu na poskúšať. Mám pocit, že som na maline chytil prehadzovačku a je trošku a trošku mi tak hapruje. Aha, budem to musieť poštovať. Trl suchý. Akorát dobrzdi ďuje trošku. A tuto je zmenené, no to by sa nešlo doprava predtým. Takže asi nejaká zmena. A blatko, nie! Paragánik. Sú to asi údajne nejaké zmeny, tak uvidíme aké. Či nás tu niečo prekvapí. Pekný, suchý. Uzavreté. Aha. Taká novinka. Hop, oh. Aha, tu je nová hrana urobená, to je dobré. Ale toto minulé tak nejak bralo. Koreňová pasáž. To je dropik. Musím povedať, že po Malinom Brde má ešte trošku bolia aj prsty. Paragánik je topka, pokiaľ není zablatený. Oh.
je nejaký... Sú tu teda nejaké novinky. Drifteži, kurva, drifteži. Prešlap. A prichádzame do záverečnej pasáže Paraganiku. Maxik. Pekný suchučky. Taký šúter. Nový dropik. Takže tu sú asi nejaké novinky na treli. Rziku. Suche. Aha. Taká skrátka, ale lepšia asi. Dávno nebol takýto suchý Mad Max. A tu mal byť nejaký dropik cez ten strom. Ako nič. Sadička. No a tu niekde by mala byť odbočka na tú novú lajnu. Neviem, kde to je. Aha, si sem. Jo, sem doľava. Takže nová pasáž, ktorú sme ešte nešli. Takže prvýkrát na oči. Výhoda, že je to suché. Vracak. Hesičko. Hupa. Pouzatvárané. Pink.
pomaličky. Taká strmá pasáž. Yes. Pekne vletel do toho. Také žlabiky. Pekné. Aj, tu to vynáša. Mi sa pýtala kopka. Aký patik. Možno niekto nechytí. Oj. Pouzatvorené. Dobre si dojazd. Doľava sem. Poď. Ej. Ja skoro zjebal. Vedel, ja som nevidel, že tam je zatačka. Kokos. No. Boha. Takže oko zidené, dali sme si Nordschorringer, Paragana, Mad Max, ale s tou novou ľavou časťou. Veľmi pekné, zábavné, tá spodná časť. Miesta mi dobre uzavreté, ale tam, keď je mokro, musí byť dobrá klzavica. Takže dneska takto krátko a vidíme sa na budúce. Čaute.